Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom novom dieli, ktorý bude venovaný značke Artback. Vy, milovníci whisky Artback, poznáte, tí, čo ste možno na mojom kanále noví, alebo nepoznáte až toľko whisky, tak vám Artback možno až tak veľa nebude vravieť, ale pevne verím, že raz sa prepijete aj k nemu. Tí, ktorí sa už k nemu prepili, tak vedia, o čom rozprávam. Dobre, ale nebudem otáľať, poďme na to. Mám tu teda nachystaný Artback ten do Ultimate a kalibračný tu mám nachystaný Jameson Black Barrel. Teraz som hlavou možno ide, čo má spoločné Jameson Black Barrel s Artbackom do ten Ultimate. Nič, bol prvý v skrinke, tak som ho zobral a išiel prvý na radu ako kalibrácia. K Artbacku. Áno, mohlo tam byť niečo iné, áno, mohlo tam byť niečo viacej podobné Artbacku, ale myslím, že potom by sme si toho Artbacka spolu, teda ja hlavne, neužili tak, ako si plánujem toto video užiť. Dobre, takže dám si ten kalibračný, OK, nech potom vám môžem povedať niečo viacej o Artbacku. Kalibrácia prebehla. Jameson Black Barrel určite poznáte z môjho videa. Tí, čo ho nepoznáte, keď je v akcii, kúpte si ho. Celkom zaujímavé pitie. Dobre, poďme na to teda. Artback. Názov ako taký pravdepodobne teda vám nič nevraví. Nie je to nejaký teda preslávený názov alebo preslávená značka. Ale opäť poviem to, čo na začiatku. Milovníci whisky ho určite poznajú. Artback sa nachádza na ostrove Isla, ktorý sme si už niekoľkokrát spomínali. Isla je takým pomyselným ostrovom tých najlepších dymových whisky. Áno, viem, nájdeme aj dymové whisky niekde inde. Ale naozaj Isla sa preslavila tým, že sú tam veľmi veľa destilárni. Takmer všetky produkujú dymové whisky. Dobre, takže máme dočinenia s 10-ročnou verziou, teda Artbacku, ktorý má 46% a nie je dofarbovaný a nie je lisovaný zastudená, takže už to nám hovorí, že to môže byť lepšia whisky ako tie ostatné. Takisto viem, že nie vždy to rozhoduje, či je teda dofarbovaná, či je filtrovaná zastudená, ale už vám to niečo povie o tej whisky na začiatok a viete, ako sa máte na to pozrieť. Dobre, poďme na to, takže oficiálne 1815, kedy pán s menom John McDougall zakladá oficiálne a vlastne preberá túto destilárňu, ktorú on nepostavil, už bola postavená predtým a palil tam predtým, ale on je prvý zaevidovaný majiteľ, ktorého môžete v histórii nájsť tejto whisky. Potom si to prešlo, by som povedal, možno rôznymi majiteľmi, čo možno stojí za zmienku a čo je za mňa veľmi zaujímavé, tak je, že v roku 1838 bola táto whisky kúpená jedným z kupcov, Thomas, už si nespomína to prezvisko, za 1800 libier. Keby máte teraz možnosť si kúpiť vlastnú destiláren za 1800 libier, asi by sme to spravili hneď. OK, dobre. Po tom predaji sa to síce začalo rozvíjať a zhruba nejakých 80. rokov 19. storočia boli niekde na 1 100 000 kusov, ktoré vedeli vyprodukovať. Od roku 1932 až 1935, žiaľ Bohu, museli zavrieť a v podstate neboli vôbec neprodukovali. Tam si opäť si prebehli nejakým otvorením a znovu zatvorením. A v roku 1981 opäť teda boli zatvorené, ale v roku 1997 tú značku kupuje Glen Morangie. Glen Morangie môžete ako značku určite poznáte aj z iných mojich videí, ale v podstate oni boli vtedy tí, ktorí chceli ako keby zachrániť tú slávu tejto whisky a určite sa im to za mňa aj vtedy podarilo. A sme tam, kde sme teraz. A majiteľ teda Louis Vuitton Moët, ktorý určite poznáte, a Hennessy, alebo ako sa volá ten koniec. Ale nič, poďme na to, možno taká malá pikoška ešte. Artback má hrozne silnú komunitu. A aj u našich českých susedov sa nachádza jedno miesto. To si ale pozrite, vyhľadajte, vygooglite, kde to je a svoje komity.
majú aj nedaleko slovenských hraníc. Ale vy, starí harcovníci, milovníci whisky, viete, o čom rozprávam, tak napíšte to tam dole, nech vedia ľudia, kde sa môžu zastaviť. Ale dobre, dneska mi to nejako keca, poďme na tú vôňu. Ardbeg teda, ako ste si určite mohli dočítať, je to teda dymová whisky. Udáva sa to, že je to heavily peated whisky. Možno aj je, za mňa je to veľmi príjemne peated. A toto je ten typ peated, ktorý, alebo typ toho dymu, ktorý ja mám veľmi rád. Ona okrem toho, že je teda dymová, tak je veľmi príjemne taká citrusová. Keď sa prebijete vlastne tou vôňou toho dymu, tak viete cítiť tie citrusy, ktoré sú tam veľmi výrazné. Čierne korenie, chili dokonca. Naozaj, tá vôňa, za mňa, toto je ten panák, ktorý si po večeroch v úvodzovkách viem popíjať. Poďme na tú chuť teda. Whisky samozrejme, príjemne dymná. Pre niekoho môže byť až moc. Ale za mňa je vo vyhľaduška korenistá, citrónová, možno aj nejaké banány z pozadia vychádzajú. Naozaj chuť je veľmi, veľmi príjemná, veľmi hladká. Na to, že keď ste možno zvyknutí na nejaké iné dymové whisky, ktoré sú ťažké, za mňa Ardbeg určite nie je ťažký. Konec dlhý, teplý, veľmi príjemný. Dým vám zostáva, keď zmizne, naozaj vychádzajú veľmi príjemné citrusové chute. Dobre, za mňa, tí, čo ma poznajú osobne, vedia, že Ardbeg je jedna z mojich najobľúbenejších whisky. Taká pikoška, v podstate dymové whisky, podľa štatistík, chutia len 2 z 10 ľudí. Takže je možné, že si budete whisky popíjať, ale také veci ako Ardbeg vám chutiť nebudú. A je možné to, čo som povedal na začiatku, že sa prepijete k tomu, že vám Ardbeg bude chutiť. To ale neznamená, že by ste pili ako nejakí alkoholici, ale že sa predegustujete k tomu, že by Ardbeg bola vaša šálka kávy alebo váš pohárek whisky. Ďakujem, že ste so mnou vydržali dneska až do konca. Vidíme sa pri ďalšom videí. Prosím, nezabudnite dávať palce hore, po prípade dole, šerovať moje video. A ďakujem. Vidíme sa. Dovidenia.